Je úplně jednoduchá ve farbách Litvinová. Já jsem viděl před sezónou na internete trochu podobnou, ale tento istý štýl u Caseyho DeSmitha, čo chytá v Pittsburghu. Vlastně mám betónní lapačku, hráčku, tak je to těž žlto-černé, tak jsem to len doladil ty farby, lebo betónní lapačku, hráčku jsem mal skôr jako masku, tak len jsem mu posielal farby, že by se to trafilo k tým farbám. Toy Story, já všeobecně rozprávky mám rád a Toy Story je jedna z nich. A vlastně, keď bola moja snúbenica v Amerike, tak mi donesla malú postavičku Woodyho, ktorého mám doma. A keď som tú masku vlastne vyberal, tak som sa pozrel na toho Woodyho a si hovorím, že tak asi toho tam dám a mám pokoj vlastne. Myslím, že to tam patrí na tú masku, klub toho loga. Som rád, že som to mohol takto vypichnúť. Úplne jednoduchá maska, ale je tam vlastne je tam všetko, čo treba. Nad logom Saves Help mám iniciály IBZEJ, to sú vlastne ľudia, ktorí sú z rodiny mne blízky a ktorí už bohužiaľ zomreli a to sú len ich iniciály, to mám tiež na každej maske. To číslo je iba taký obrys a páčilo sa mi to, je to jednoduché a podľa mňa to vyzerá celkom dobré. Je to trochu rozdiel, mal som masky už aj s modrým košíkom, keď som bol na Slovensku, ale je to trochu rozdiel, ale ako mne osobne to nevadí. Viem si na to rýchle zvyknúť, takže v tomto asi prekážka nie je.